Už ide. To už? A čo to máme robiť? A čo si nepočúva? Otec musí vonku niečo vyriešiť a my ho máme za ten čas nejako zabaviť. A jak zabaviť? Čo máme vtipy rozprávať? Počuj, ja viem kúzlo s kartami. Nemáme tu karty? Už s tým Mongoli. Však my mu tu nemáme robiť kultúrny program, ale máme ho zdržať. Mám to. Musíme ho opiť, jasné? Tak do toho ideme. Robte to, čo ja. Dobre. A se vás, no tak tu si, kamarát. Tu si, ja som taký rád, že si našiel čas. Čo potrebuješ, je to také surdé? Ale ja som ťa vyrušil pri práci, no tak to ma mrzí. Nie, to som uťahaný z roboty, no. A bol som na ceste na faru, no. Tak hovor. No, chcel by som sa ti poďakovať, Šimon. Teda, akože my všetci by sme sa ti chceli poďakovať, čo povedzte, chlapi? My ti z celého srdca ti ďakujeme. Z celého srdca ďakujeme, naozaj. Za čo? Za čo? Akože za čo? Veď za tvoju pomoc, keď sme šli hasiť ten strašný požiar do Fekyšovec, ne? Veď ty si sa prejavil jak chlop na pravom mieste. Ja, presne, ako vieš, ak nás to dovelo. Naozaj, hasiči z Krivého sú ti na dosmrti vďační. Aj to určite, no. Tak to samozrejme, nie? Ale čo hasiči, celé Krivé je ti vďačné. Ty vieš, že medzi nami to predtým aj tak nejako trošku škrípalo, alebo tak, ale keď išlo do tuhého, tak ty si ukázal svoj charakter. Ne, všetka česť. Tak všetka čest, naozaj. A teraz si vypijeme spolu. Tekilu. Dobre, tekilu. Tak, áno, dvojitú, pozývam. Ne, ale ja nemôžem. Ale čo? Počkaj, jakže nemôžem? Musíš. Ne. To je také hasičské pravidlo, však chlopi. No to keď ťa iný hasič pozve, no to ty musíš vypiť. Lebo ak nezahasíš smet túto s kamarátom hasičom, tak do rána hasíš niekde naozaj. Ale presne tak sa to hovorí. Chlapci, niekedy inokedy. Dobre, ale musím. Ale počkaj, jak inokedy? Ty nás chceš uraziť? Nie, ale som unavený. Však povedz mi, kto dneska není unavený? Ale jeden musíš, hop, šup, no, na jeden lup, poď. Tak. No dobre, tak to je jeden, hej, na zdravie. No. Čau. Na Šimona? Hej, počkaj, ešte musím prednes prípitok, vieš, ja to vždy takto. Tak kamaráti moji, ja, keď som sa tak pred mnohými a mnohými rokmi, dávnymi časmi, to vy ste ešte kačúra ťahali po dvore, stal hasičom, tak... Ja som si ani v tých najdivokejších snoch nepredstavoval, že za mi stane taká vec. Krásne, Vyvidok, na zdravie, ďakujem. Dajte sa. A ešte si odskočím si. Dáme ty, jasne. Mm. Teraz. Už ho nemáme jak držať. Ale máme. Lepší nápad.